Pri pripravovaní tohoto pobytu sme všetci strávili veľa času, veľmi starostlivo sme ho pripravovali a ja tým, že som bola v kontakte s každým jedným z vás, tak jedna pani ma poprosila, aby som pripravila pre jej manžela nejaké prekvapenie. Krátko pred veľkonočnými sviatkami obidvaja oslávili 40. narodeniny. A krátko po Veľkej noci oslávia spolu 15 rokov svojho spolužitia. A teraz pevne verím, že budete spolu s nami súčasťou jedného krásneho aktu obnovenia manželského sľubu po 15 rokov. Manželia Lišaníkovi vôbec nič netušia, čo ich čaká. Mená, oči. Zrazu ti do života vkročí horúca ako detské dlane. Láska nepozná svoj vek. Vchádza do snov v každom období a to je ten zázračný liek, čo aj dušu robí šťastný. Vážení jubilanti, vážení prítomní, otvárame knihu života, aby sa nám pri tejto oslave jubilejnej slávnosti vrátili a ožili tie najradostnejšie okamihy.